Svietidlo mi zhaslo, ale bežal som ďalej. Počul som hlasy, vytie a ozveny, ale nad to všetko sa pozvoľna dvíhal ten bezbožný, hemžiaci cupot. Pomaly sa stával hlasnejší a hlasnejší, ako keď nafúknutá mŕtvola jemne vypláva na hladinu špinavej rieky, čo tečie popod nekonečné onyxové mosty do čierneho, znečisteného mora. Niečo do mňa narazilo. Niečo mäkké a vypasené. Museli to byť krysy. Tie sliské, rôsolovité, nenažrané krysy, čo sa hostia na mŕtvych a živých. Nemali by tie krysy zožrať de la Poera. Rovnako ako de la Poer žerie zakázané veci. Vojna mi zožrala syna do pekla s nimi všetkými. A tí hnusáci Jenkiovia vyplienili a zničili náš Carfax. Upálili praotca Delapora a rodinné tajomstvo. Nie, vravím vám, ja nie som ten ohavný pastier zo súmračnej jaskyne. Či to na tej handrovitej hubovitej veci nebola tučná tvár kapitána Norrisa? Čo to vravíš? Že som de la Poer? Ty si z Babelo prežil a môj syn umrel. Má snaď majetok de la Poerovcov padnúť do rúk nejakého Norrisa? Je to vúdu, vravím ti, ten jedovatý had. Preklínam ťa, Thornton. Ja ťa naučím omdlievať pred minulosťou mojej rodiny. Udus sa krvou, ty tchor. Ja ťa naučím sa skrúcať. Budeš i mne takto slúžiti. Magna Mater, Magna Mater, Atis, dia ad haid, sa odan, agus, bastunar ord, tonas tolas ord, agus, leaca, uka, rolka. To som im povedal, keď ma našli v temnote po asi 3 hodinách hľadania, ako sa krčím v tme nad tlstým z polovice zožratým telom kapitána Norrisa, pričom môj kocúr skákal okolo a zaháňal sa pazúrmi na môj krk. Potom vyhodili examské prepoštstvo do vzduchu, vzali mi môjho černoška a zavreli ma do tejto zamrežovanej izby v Hanveli, čo si zdesene šepkajúc o mojej rodine a praľudoch. Thorntona zavrali do izby vedľa, ale nedovolia mi s ním hovoriť. Aj oni sa snažia ututlať väčšinu faktov ohľadom prepoštstva. Keď im hovorím o nebohom Norrisovi, obviňujú ma z tých najodpornejších skutkov. Musia ale vedieť, že ja som to nespravil. Musia vedieť, že